Cariu nebesný, utišite ľu duše istina, iže vezdi sej i vsia isplňajaj sokrovišče blahých i žizni podateľu prídi i vseli sia vn i očistina od siakia skverna. Blaže duši naša, slava Otcu i Synu i Sviatomu Duchu i nyní i prísno i vo veky vekov. Amiň. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Molitvami Sviatého Otec našich, Hospody Isuse Christe, Bože náš, pomiluj nás. No, takže vás vítam všetkých na náboženstve zase. No a začneme s čítaním od svätého Jana Kronštátskeho. Je veľmi zvláštne a udivujúce, ako ľudia voľnomyšlienkársky začínajú rozmýšľať, aj učení, aj neučení, hrdo menia učenie všetkých veľkých učiteľov, v prvom rade samého Bohočloveka Isusa Krista, jeho nekonečnú premúdrosť, ale tiež menia aj učenie apoštolov, ktorí mali premúdrosť Svätého Ducha. A tak sa stalo, že okrem pravoslavných všetci pomenili učenie samého premudrého Krista, nebeského učiteľa, bez ktorého nikto nemôže poznať Boha Otca. Iba on, Syn Isus Christos, hovorí, že Duch Svätý pochádza od Otca. No všetci možní učitelia na svete začali hovoriť a učiť, že Svätý Duch pochádza nie iba od Boha Otca, ale aj od Otca, aj od Syna Isusa Krista. Prestaňte, hovorí svätý Jan Kronštátsky, rúhať sa Svätému Duchu. Prestaňte hovoriť o Svätom Duchu lož. Lebo tí, ktorí sa rúhajú Svätému Duchu, ako hovorí Kristus, nebude im odpustené ani v tomto, ani v budúcom veku. Ani teraz, ani vo večnosti. Či ste zabudli na slova apoštola Pavla, ktorý hovorí, že aj keby anjel z neba začal nám zvestovať niečo iné, než je v evanjeliu, nech bude anatéma. To znamená, nemáme ho počúvať, ale považovať, že nie je v cerkvi, nie je kresťan. Či to nie je strašné slovo? Aj Isus Christos hovorí, že nebo aj zem pominú, ale slova Christove nepominú a treba sa ich držať. Slova apoštola Pavla sú slova Božie. Vy sa nehnevajte, ktorí učíte inač, priatelia, ale vnímajte pravdu Božiu v prostote srdca. Veď aj my sa snažíme hovoriť jednoduchým srdcom. A tak odhoďte od seba lož a prijmite pravdu. A zjednoťte sa s nami v jednomyselnosti, lebo už stačilo tých hádok, sporov a nezhod. Príchod Kristov je blízko pri dverách. No. To bolo učenie od svätého Jana Kronštátskeho a teraz si povieme trošku o dnešnom svetom. Dneska je pamiatka svätého patriarchu Konštantinopolského, ktorý sa volal Tarasios. Alebo Tarasí. Pochádzal z významného rodu, dostal dobrú výchovu, veľké vzdelanie a žil na cisárskom dvore pri cisárovi Konštantinovi VI, ktorý sa volal Porfirorodný, to znamená narodený v Porfire, to znamená ako v cárskom paláci. A pri jeho mame, carici Irine. Jeho mama toho cisára Konštantina VI bola svätá Irina. A Tarasi vyrastal na cisárskom dvore. Stal sa dokonca senátorom a vtedy si povedal, že stačí. Nechcel už ďalej svetskú kariéru a radšej sa rozhodol, že zasvetí svoj život Bohu. V tej dobe bolo také tzv. Ikonoborectvo, to znamená, že niektorí ľudia povstali proti uctievaniu ikon a aj niektorí ľudia v cirkvi začali
odmietať ikony. Patriarchom bol v tej dobe svätý patriarcha Pavol, ktorý odmietal takéto vyhadzovanie ikon, hej, bol proti ikonoborectvu, lenže bol veľmi takým miernym človekom, ktorý sa nevedel veľmi tvrdo staviať proti lži, a tak radšej odišiel do monastiera a povedal, že jeho nástupcom nech bude radšej Tarasi. Takže on je proti tomu, že by sa ikony vyhadzovali, on chcel ikony, aj svätý bol, aj všetko, ale nemal povahu na to, aby bojoval s ľuďmi, ktorí boli proti ikonám. A tak radšej zanechal patriaršestvo a povedal, že jeho nástupcom má byť Tarasi. Povedal to carovi a jeho mame. Keď to počuli carovna Irina so synom Konštantínom, že patriarcha Pavol povedal, že má byť Tarasi patriarchom, tak ho začali presviečať, aby sa dal vysvetiť za postupne za diakona, za kňaza, biskupa a potom sa stal patriarchom. Tarasi odmietal, že nie je dôstojný a že si to nevie predstaviť a tak ďalej. Nakoniec, pretože si to väčšina, veľmi veľa ľudí, aj veriacich, želala, tak súhlasil, ale s podmienkou, že bude zvolaný všeobecný snem, ktorý bol neskôr nazvaný 7. všeobecný snem, celosvetový snem cirkvi, a že bude rozhodnuté o ikonách, že ako to je s nimi. Že sa to tam prediskutuje, prejedná a že bude raz a navždy povedané, ako je to s ikonami. Carovna Irina súhlasila, Tarasi v pomerne krátkom čase sa stal patriarchom, zvolal snem v roku 787 v meste Nikea, alebo Nicea, na ktorom sa zišlo 367 biskupov. Na tomto sneme bolo rozhodnuté, že na uctievaní ikon svätých obrazov nie je nič zlé, že sa majú v cirkvi uctievať, a biskupom, ktorí predtým bojovali proti ikonám, bolo dané na výber. Ak sa pokoria a príjmu učenie cirkvi, môžu zostať biskupmi. Ak nie, potom musia byť odlúčení od biskupskej služby. Čiže tí, ktorí sa pokajali, zostali biskupmi. Tarasi bol patriarchom 22 rokov, žil veľmi strohým asketickým životom a všetok svoj majetok rozdal chudobným. Ku sklonku jeho života prišlo také pokušenie. Ten Konštantín nešťastník, ten car, ten mladý car, čo jeho mama dovtedy vládla, keď vyrástol, sa oženil, ale prišlo na neho také pokušenie, že chcel nechať svoju ženu sa rozviesť, chcel ju vyhnať do monastiera, do klaštora a zobrať si inú ženu, ktorá bola dokonca ešte jeho príbuznou. Toto s tým Tarasi ako patriarcha nemohol súhlasiť, odmietol ich rozviesť a zosobášiť s druhou ženou, za čo bol veľmi prenasledovaný a hanobený až do svojej smrti. Ten císar proste proti nemu brojil a všetky možné klebety na neho hovoril. Ale Hospod Boh počase pomohol a jeho vlastná mama toho Konštantína cára, tá Irina sveta, dosiahla, že bol odvolaný z starstva úplne. Že svojho vlastného syna dosiahla, že bol odstranený z trónu a že nemohol ďalej potom škodiť cirkvi. Takže svätá Irina svätému Tarasiovi pomohla, že by nezavládla lož. Zomrel svätý Tarasi v roku 806. Ešte pred jeho smrťou diabol cez rôznych ľudí začal všelijaké obvinenia šíriť, na čo patriarcha Tarasi povedal len toľko, že nič také neurobil. Že to boli vlastne len klebety. Potom bol pochovaný v monastieri, ktorý založil na Bospore, a pri jeho hrobe sa udialo veľmi veľa zázrakov. No, takže toľko o dnešnom svetom. A teraz príbeh pre deti. Príbeh pre deti je z knižky, ktorú napísala Nadežda Smirnová a volá sa Duňašina Pascha. Meno Duňaša je zdrobnelina od mena Evdokia.
Čiže budeme hovoriť o Eudokii, ktorá skutočne žila, a povieme si o jej živote. Knižka sa volá, že je to ako Dunajšina pascha, pretože budeme hovoriť o pôste a o tom, ako ona prežívala pôst, ako sa pripravovala na paschu, ako na sviatok vzkriesenia Kristovho. A všelijaké iné veci ešte okrem toho budú. Drahí priatelia, kniha, ktorú držíte v rukách, ktorú čítame, porozpráva o detských rokoch prvej ruskej carovny Eudokie Strešnevoj. Eudokia Strešneva. To je tá vlastne Duňaša. Narodila sa v meste Meščovsk v Kalužskej gubernii a žila tam až do svojho manželstva, až do sobáša, keď si ju zobral car Michail Romanov, ktorý si ju vybral za ženu pre jej krotkú povahu, múdrosť a krásu. Od detstva bola Eudokia sirotou, lebo vyrastala bez mamky. Otec mal veľmi veľa povinností vo svojej službe a tak dal dievča Eudokiu na výchovu vzdialenej príbuznej. Eudokii sa neľahko žilo, žilo sa ťažko, pretože jej teta bola neláskavá, bola k nej dosť tvrdá a jej sestra bola takisto taká zvláštna, svojrázna. Eudokiin otec bol dosť chudobný, ale dievča nereptalo. Žilo jednoducho, modlila sa k Bohu, počúvala rady svojho duchovného otca, ktorý žil v tom čase v Meščevskom svätogeorgievskom monastieri. Dospelým neodvrávala a tak jej Hospod Boh poslal veľké šťastie. Keď sa stala caricou, to šťastie spočívalo v tom, že ju Boh povolal, aby sa stala ženou milujúceho muža. Stala sa zároveň aj caricou a rodonačelníčkou, to znamená, od nej začal rod Romanových, ako carský rod v Rusku Romanových, lebo jej muž bol z dynastie Romanových. Napriek tomu, že sa Eudokia stala carovnou, zostala takou istou dobrou a milou ako v detstve. Preto ju ľudia mali veľmi radi a si ju obľúbili. Nadejame sa, že keď prečítate túto knihu, budete chcieť žiť tak, ako žila Eudokia. Úprimne veriť v Boha, chodiť do chrámu a zachovávať pravoslávne obyčaje, tradície. A vtedy budete tiež šťastní. Nech vám v tom Hospod Boh pomáha. No a prečítame trošku ešte začiatok. Sotva Dobrý. Sotva pominula Maslenica, to znamená syropustný týždeň, ten, čo sme teraz mali, keď sme sa ešte lúčili s mliekom, maslom a týmito vecami, s palacinkami a všelijakými dobrotami, namazanými hustou smotanou a hrubou vrstvou smotany. A po tomto všetkom, po Maslenici, nastúpili pôstne dni. Strohé, kajúcne, s modlitbou so slzami v zbožnom tichu. V pondelok vydymili ľudia ladanom zo všetkých kútov domu vône a zápach nepôstnych jedal. A začali sa pripravovať k veľkému a radostnému dňu paschy. Hoci pascha nepríde tak skoro. Pôst je dlhý, lenže, či bez postu a modlitby môže byť spasenie pre dušu? Nemôže.
Spolu so všetkými zachovávala pôst aj Eudokia. Bolo to síce ešte malé dievčatko, no už mala 7 rokov a tak bol čas začať aj dlhšie pôsty. Aj do 7 rokov, tak je tradícia cerkvi, že len jednodňové, takže pôst, tak sa to strieda. A od 7 rokov potom už je dobre postiť aj dlhšie posty. Eudokia vedela, že až do Páschy nebude skúšať jesť ani vajíčka, ani piť mlieko a už vôbec nie meso. Lebo je to hriech. Kvôli Kristovi treba potrpieť. Ale Eudokia nezúfala. Tešila sa na chutnú kašu, pohankovú kašu s cibuľou, na chutnú hubovú polievku, jak sa volá jedlo z kyslej kapusty, mačanku, a v nedeľu na pirohy s kapustou. Na pečenú repu, mrkvu, na hrachovú kašu, aj reďku. Reďka je? Redkvička? Hej. Eudokia mala veľmi rada pohrísť slanú uhorku, pochrustať, zakúsiť ražný chlieb a nakoniec ešte si pochutnať na orieškoch. Takže kto chce, si aj v tom postnom jedle nájde také pekné, krásne, chutné veci, ktoré pomôžu, že by človek neunoval, hej, nezúfal a udržal si dobrú náladu, dobré rozpoloženie aj v poste. No, Borisko? No, aké? Buchty na páre, výborné. Každý sa teší na svoje. Dobre, takže nech nám Boh pomôže, aby sme dobre začali túto žertvu, tú obetu Bohu priniesli a našli si v nej aj radosť, aj zaľúbenie, aj v tých postných dňoch. Palinka? Na kašu akú? Aj krupicou, aj pohankou. No, výborné. Dobre, no a nakoniec ešte trošku z utrenie. Car David sa učí nás, ako sa máme kajať. No a teraz začínajú také kajúcne slova. Jurko, začni. Tretí riadok od spodku. To vos smer divša in vos iso. In so in so so sogniša. Sogniša. Ra ri mor. Moja, dobre. Osmer diša i sohniša rán moja. Rán moja znamená? Rány, moje rány, ale má na mysli duchovné rány, čiže v duši. Človek spácha hriech, každým hriechom zraníme svoju dušu a tieto rány v duši osmer diša i sohniša. Čo znamená osmer diša? Začali smrdieť. Hej, minulý čas, pozor. Hej, začali smrdieť moje rany v mojej duši i sohniša. Čo znamená sohniša? Zhnili. Hej, začali hnisať. Hej, začali hnisať moje rany v mojej duši a začali smrdieť. Dobre. Ďalej. Moja od lica bezumia mojeho. Dobre. Od lica bezumia mojeho. Bezumie je čo? Nemudrosť. Nemudrosť, nerozumnosť, hlúposť. Čiže, čo znamená od lica bezumia mojeho? Od tváre. Doslova od tváre, máte pravdu, ale myslí sa tým kvôli mojej nerozumnosti. Čiže, kvôli mojej nerozumnosti začali rány v mojej duši hnisať a smrdeť. No.
Dobre, ideme na ďalšiu vetu. Ustrada i sľakoch sa do konca. Dobre, stačí. Po stradách i sľakoch sa do konca. Po stradách čo znamená? Nie. Potrpel som, hej, natrapil som sa, potrpel som, hej, stradania to sú utrpenia, po stradách znamená minulý čas, hej, ch na konci, čiže som sa natrapil, natrpel som, i sľakohsia, čo znamená sľakohsia, zase minulý čas, čo znamená sľakohsia? Zľaknúť? Nie, nie. Nie, ani kľaknúť. Skúste hádať ešte ďalej. Vydržal? Nie. Dokonca, že ježiš. Hej, nie. A, nie. Dám vám takú pomôcku. Vo Evanjeliu sa spomína jedna žena, o ktorej čítame, a volá sa, a hovorí sa, že bola sluka. Pamätáte, čo bola tá žena sluka? A od toho je sľakohsia. No? Nie. Sluka znamená hrbata a sľakohsia znamená zhrbil som sa, zohol som sa dokonca, to znamená až po zem som sa, už som zohnutý, zhrbený od tých mojich hran, ktoré mám v duši. Hej, kvôli tomu hriechu už som zhrbený až po zem. Hej, čiže sľakohsia dokonca je, zhrbil som sa až po zem. No, a ďalej, Evka, čítaj. Dobre, stačí. Ves deň si tu ja choždach. Choždach, čo znamená? Som chodil, hej, minulý čas, ch na konci. Čiže ves deň znamená celý deň. Celý deň som chodil si tu ja. Som sitoval, čo znamená setovatý? No. Prosím? Čo? Nie. Čo znamená? Setovať, sitovatý. Som bedákal, nariekal, zúfal si, také nešťastné reči mal a tak ďalej. Hej, setovatý znamená tak bedákať doslova. Hej. Čiže celý deň som chodil a bedákal. No a ešte dokončíme poslednú vetu. Anička. Počkaj, dačo tu nesedí. Čo? Aha, dobre, tak, ešte Anička. Dobre, ako ľadvia moja napolniša si a porúhaní. Čo to znamená? Ľadvia. Pri ľadvinách je čo? Ako sa volá? Nie, to je to isté. Na dubličky. Nie, ešte. Celá oblasť, kde sa nachádzajú ľadviny. Kríže. A ešte ináč. Ešte ináč. Ešte, len dole pri ľadvinách. Driek, ešte. Panva. Ešte. Bedra, tak, výborne. Čiže moje bedra sú niečo, čo drží nás priamených, hej, to je taká niečo, pevnosť zabezpečujú, hej, človeka. A keď sa naplnia porúhaní, naplníš asi a porúhaní, sa naplnili porúhaní, to znamená? Bedra sa naplnili riechom. Nie, porúhaní. No, môže byť takým nariekaním, hej, takým tiež niečo podobné, ako sme mali pred chvíľou. A ďalej, Evka, dočítaj. Iniesť. No, čiže niet iscilenia, znamená, a niet uzdravenia v mojom tele, hej, v mojej ploti, v mojom tele. Čiže sa musíme nadiať iba na Božiu pomoc, lebo už v nás nie je nič zdravé. Nič zdravé nezostalo. Celá duša je naplnená porúhaní. Porúhania sú aj
hriechy a všelijaké nečistoty a reptanie a všetko možné, hej, sme sa celí naplnili a sa od hriechu už skláňame až po zem, lebo tie naše bedra, ktoré by nás mali spriamiť, už aj nefungujú od toho všetkého hriechu. Dobre, takže toľko na dneska stačí. Molitva. Dostojno jest jako vo istinu blažiti ťa Bohorodicu, prísno blaženuju i preneporočnuju i mater Boha našeho, čestnišuju Heruvim i slavnišuju besravnenia Serafim, slinia Boha slova ročuju, sušuju Bohorodicu ťa veličajem. Slava Otcu i Synu i Sviatomu Duchu i neni i prísno i vo viky vikov. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Molitvami sviatých Otec našich, Hospody Isuse Christe, Bože náš, pomiluj nás. Amen. Ďakujeme za všetko. Čo je? Čo je?